No nie, ja to dałem razem. Ale to Neberiem ťa, neboj, a zvuk nahradím hudbou. Węczek nie mamy ani jeden. O Boże, na mreżu. Hej, počkaj, z tej strany prejdi. Dobre, chod z tej strany. Ale nie mam haczyki. Tak pobrať vždy na káde. Nie mam dobre haczyki. Nie byli, no dobre. Už sa blížim k tebe. No tak, podajcie, počkaj, zoberę Indię. A cesto si tu dade Indiu, Šini. No tak mi tam nebehaj. Chyba Šini dade Indiu. Aj v predaj nemám dať čo brať? Możesz, tam tie dekoracje tu są. A tu si už zobrala všetko? No ešte tú tvoju stranu, nie? Tam planceš. A v obchode čo máme? Čo? Čo máme v obchode? No tam máme tie. Máš tu prázdno. Máš tu prázdne miesto.
Po onom. No, teraz sa malo nechoď. Idem naspäť. Už je neprázdne. No. Tuto je. Toto sú Aha, tieto dobre. zajačiky. Tam sú zajačiky. Toto tu. Mhm. Dekorácie. Toto môžeš zobrať tiež. Mhm. Ten snehuliaček je tam úplne super. Hej, snehuliačika tam ešte mám. Toto môže byť. No. Áno. Tak si tam mala vložiť oného. Aniela aspoň. Dobre, je tam prázdno. Ale lepšie, ako má tam snehuliaka. Dobre, ešte tuto máš Tam takéto mám tie dekorácie, dekoračný materiál. A tam na stene ešte. Tam tie sliepky, motýle. Dobre, idem vonku spraviť to. No vlastne tú stranu teraz spravíš. Dana, zmizni. Zmizni. Preč. Preč. Ako urobila tú Zadku. takto. Jana. Ty mali takto. Teraz. Dobre, idem zobrať servítky, tak mi tam nevlezte.